Nevšedné prírodné skvosty, množstvo historických pamiatok a samozrejme pracovití ľudia, ktorí radi zveľaďujú svoje bydlisko, svoj rodný kraj. To je Slovensko, krajina v srdci Európy, ktorej čaro dotvárajú mnohé mestá a moderné obce. Horný Hričov svojou rozlohou a počtom obyvateľov nepatrí medzi najväčšie obce. Avšak svojím rodným listom z roku 1208 patrí medzi najstaršie v celom Žilinskom kraji. V spomínanom roku prvou doloženou listinou nitriansky župan Tomáš potvrdil vlastníctvo biskupa Hričov. Odtiaľ pochádza názov obce, ktorý spolu s Horným Hričovom nesie aj susedný Dolný Hričov. Vyše 800-ročná obec je úzko spätá s tunajším hradom, ktorý začiatkom 18. storočia vyhorel, stratil svoju obrannú funkciu a spustol. Mimochodom práve územím obce prechádzali Jiskrovci a husitské vojská. Obyvatelia obce sa zaoberali najmä prácou v lesoch, poľnohospodárstvom a chovom oviec. V 16. storočí sa tu pestoval chmeľ. Ženy sa venovali tkaniu kobercov a ľanového plátna. Široko ďaleko bola známa tunajšia píla, ľadovňa na výrobu ľadu, zájazdový hostinec, ako aj dve tehelne. Obec preslávili aj tunajší tesári, kováči, obuvníci a pekári. Rieka Váh dopomohla obci, že tadialto v dávnej minulosti viedla solná cesta, plavili sa pltníci a pre obyvateľov slúžil vodný mlyn. Pred takmer polstoročím v katastri obce, práve na Váhu, bola vybudovaná aj Hričovská priehrada. Medzi najstaršie zachované stavby patrí zvonica románskeho slohu zo začiatku 19. storočia. Z toho istého obdobia pochádza aj kaplnka zasvetená nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Vo svojom interiéri skrýva vzácne sakrálne pamiatky. K unikátnym patrí drevený oltár s relikviami, harmónium a nástenné maľby. Obec Horný Hričov je situovaná na terasovitých náplavách Váhu a do jej katastra zasahuje chránená krajinná oblasť Súľovské skaly. V tunajších horách sa odjakživa darilo zveri. V súčasnosti je tu prevažne jelenia zver, ale aj diviaky, zajace a predovšetkým mnohé vzácne vtáky. V ramenách Váhu si na svoje prídu šikovní rybári, ktorí sa môžu popasovať s rôznymi sladkovodnými exemplármi. Vzácna flóra v okolí obce je bohatá na pestrofarebnú kvetenu a nekonečné lesy. Horný Hričov, v ktorom žije 800 obyvateľov, patrí v súčasnosti medzi najvyspelejšie obce v Žilinskom kraji. Má vybudované všetky inžinierské siete. V obci pôsobí základná škola s materskou školou. Bohatá mimoškolská činnosť spomínaných zariadení je lákadlom aj pre deti z blízkeho okolia. Mnohé školské a škôlkarské podujatia sú určené aj pre rodičov a širokú verejnosť obce. V Hornom Hričove sa neuspokojujú s dosiahnutými úspechmi. Obyvatelia a funkcionári obce vedia, čo treba vylepšiť a skvalitniť. Napokon je na nich, aby dokázali s dobou, aby obec bola modernejšia, zaujímavejšia.
Práve preto sa stáva miestom, kde ľudia radi prichádzajú nielen na mnohé podujatia, ale aj trvalo bývať. Obec vytvára priaznivé podmienky pre podnikanie, pre živnostníkov či väčšie podnikateľské subjekty. Dlhodobo je známa aj vďaka viacerým stavbám, zariadeniam a organizáciám, ktoré sú v bezprostrednej blízkosti obce či v jej katastri. Medzinárodné letisko Žilina-Hričov denne zabezpečuje pravidelné linky do Prahy a späť. Okrem toho poskytuje rôzne atraktívne podujatia v oblasti motoristického i leteckého športu. Všetky druhy dopravy a polohu Horného Hričova závidia tunajším obyvateľom pravdepodobne vo všetkých kútoch Slovenska. So zaujímavosťami a atrakciami ešte nekončíme. Zásobu podujatí dotvárajú každoročne viaceré športové, kultúrne a spoločenské akcie, ktoré na vysokej úrovni pripravuje obecný úrad spolu so športovcami a mladými nadšencami. Medzi najvyhľadávanejšie podujatia patria Cyrilometodské dni, v rámci ktorých sa uskutočňuje tradičné športovo-spoločenské podujatie. Mladí nadšenci prichádzajú z blízkeho i širokého okolia, aby súťažili v minifutbale a v plážovom volejbale. Popri týchto súťažiach prebiehajú rôzne súťaže pre deti, ako aj pre tých skôr narodených. Nechýba ani bohatý kultúrny program. Známym športovým podujatiam už roky patrí Memoriál Peťa Šošku, kedy na tunajšie futbalové ihrisko prichádzajú medzi sebou zápoliť viaceré mužstvá z rôznych regiónov Slovenska. Úcta k dedovizni, tradíciám a historickým hodnotám je medzi obyvateľmi Horného Hričova pevne zakorenená. Vzťah k ústromom, lesným aj ovocným cítiť v obci na každom kroku. Nové každý rok vysádzajú, staré ošetrujú, priam ich velebia. V blízkom okolí, vďaka úsiliu tunajších obyvateľov, vyrástla Hričovská vodná cesta, ktorá je výborným miestom pre relax a oddych. Zároveň sa stáva základom pre prírodnú rezerváciu Hričovskú jelšinu, kde obyvatelia a návštevníci obce nájdu pokoj a potrebné pohľadenie duše. Podobnú atmosféru môžete zažiť aj v samotnej obci, kde nemôžete obísť drevené plastiky so sakrálnou tematikou. Odtiaľ je už len naskok do centra Horného Hričova na jeho zrekonštruované námestie, ktoré slávnostne otvorili len pred časom. Okrem obnovenej zvonice a kaplnky z 19. storočia, každého upútajú váhadlové a rumpálové studne, nová fontána s vodníkom. Pokrstení na
naozaj vodou z tejto našej fontány, takže... Tunajší obyvatelia si obnovujú aj okolité domy, aby vzhľadom zapadli k novému koloritu historického námestia. A čo je potešiteľné, akékoľvek telefónne či elektrické vedenie je ukryté v zemi. Otcovia obce Horných Hričov už dlhé roky myslia na estetickú tvár tunajších ulíc, námestí a priestorov medzi domami. Okrem nových parčíkov, detských ihrísk dávajú príležitosť všetkým obyvateľom, aby sa každoročne zapojili do súťaže Hričovský rozkvitnutý domov. A ako sa ukazuje, fantázia žien nemá hraníc. Našťastie fantázia a dobré nápady v obci nikdy nechýbali. Príkladom je nové Slovensko-České kultúrne centrum. Súčasťou tejto stavby bola aj rekonštrukcia základnej školy. Na slávnostnom otvorení spomínaného kultúrneho centra nechýbali ani zástupcovia z partnerskej obce Buchlovice. V milej atmosfére prispeli tunajšie deti a folklórne súbory z partnerských obcí. Ako vidieť, Horný Hričov z roka na rok mení svoju tvár. Pribúdajú nové aktivity, obyvatelia skrášľujú a budujú svoju obec. A ako sme sa presvedčili, stali sa vzorom pre blízke a široké okolie. A to len preto, lebo k úsiliu ich poháňa srdce a láska k obci, v ktorej žijú.